Muž volá domov žene. Príď hneď za mnou do práce. Mám na to hroznú chuť. Rozdáme si na to mojom pracovnom stole. Žena. Veď tam máš sekretárku. Manžel. Môžem? Tak ďakujem. Ahoj. Včera mi jedna krásna žena ponúkla sex. Na oplátku chcela, aby som jej na svojom webe spravil reklamu na nejaký čistiaci prostriedok. Samozrejme, že som to odmietol, pretože mám silnú vôľu a morálne zásady. Tak silné ako Ajax, účinný čistič WC a kúpeľní. Teraz dostupný aj s vôňou citrónu alebo vanilky. Svokra poprosila zaťa, aby ju odviezol k lekárovi. Doktor ju prezrie a zať sa pýta: Je nejaká nádej, pán doktor? Bohužiaľ, je to len chrípka. Pani, vy máte parochňu? Vidíte, a v obchode mi povedali, že ju nikto nerozozná od skutočných vlasov. Možno nie, ale zabudli ste na nej cenovku.